Dámy a páni, a prichádzajú ďalší hostia, Modus! Tak, vítajte. Je tu celá kapela, ale dnes sme to urobili tak, že pánov sme nechali tam, samozrejme, Janko Baláš, ale predstavím, pokloň sa, áno, aj ty si tu, samozrejme. Juraj Zaujec, Pálo Bartovic, tak. Ale pozor, je tu jedna veľká zmena a to, že Modus má teda novú speváčku a novú bubeničku. Martina Komiso a Nikoleta Šurinová. Zmetený. To bolo najnáročnejšie, počúvate dneska toľko mien. No, takže speváčka, ahoj, vitaj. Ahoj. Vitaj, samozrejme. No, tak prvá otázka, samozrejme, že ako k tomu došlo, že do Modusu speváčka, bo ty si moderátorka. Áno, ja už 20 rokov dlhé moderujem. roky v známych rádiách ako moderátorka a speváčka. Ja som videl také tie tvoje príspevky na sociálnych sieťach, že si doma hráš na klavíri, spievaš si, ale nebral som to tak, že ty by si... Nebral by si ma do Modusu. Bral, ale že je tá ambícia, že byť speváčkou, že ako k tomu došlo teda? Ono to na začiatku nebola úplne až taká ambícia, ale ľudia ma nejako vyhecovali k činu, že sa im to páčilo, tak som dal ďalšiu a ďalšiu a ďalšiu. A zrejme sa to páčilo aj Jurajovi, lebo ten ma asi dlhé roky stalkoval na Facebooku a na Instagrame. Nie som si úplne istá, že aký dlhý čas to bol. Ja že aký mal záujem, som myslel, že to zistíme. Áno. Ale teda dlhý čas asi pozeral nejaké moje videá a tak a potom si povedal, že no, vieme aké? Hudobné. Hudobné, no veď aký. No. No a? Musíš sa napiť? Nie, tebe idem. Ja sa musím napiť. No a Janovi teda povedal, že by mohla byť aj spevačka v tom Moduse. Jano sa vraj tomu bránil, teda ja mám len sprostredkovanie. A teda vraj spevačka v kapele je tak ako celkovo problém pre kapelu, však vieš, aké sme my ženy? Áno. No ale teda Janovi ma odprezentoval úplne tým najhorším spôsobom, že pustil mu nejaké úplne najhoršie videá, aké našiel na YouTube, keď som ešte ani nechodila na spev, neučila som sa spievať. Fakt? Spievala som, nie že hrozne, ale tak dalo by sa aj lepšie. Áno. Čiže ja som sa v podstate potom musela odpichnúť od totálneho dna, aby Jano v podstate prikývol. Dobré, ale keď to lebo videl... on ma hrozne odprezentoval. A čo mu povedal, keď to videl toto? No, že v žiadnom prípade. V žiadnom prípade? No, ale nakoniec Juraj bol tvrdohlavý, takže zavolal mi. Ja som nevedela, že za takejto situácie mi volá. Že v podstate Jano povedal. V žiadnom prípade? V žiadnom prípade. A potom si sa tam ocitla kde? Na skúške a nejaké? potom som sa... No, prvá skúška, alebo prvé stretnutie bolo v krčme. Teda ja a Juraj. Druhé stretnutie bolo u neho doma. Ale to sme len akože v štúdiu sa stretli. Tam sme si niečo vyskúšali. Ano. A potom ja som mu poslala cez WhatsApp, ako spievam, keď sa raz oči dohodnú. Ano. A to som nevedela, že to rozpošle celej kapele. A vtedy zrejme aj Jano, aj Pali, aj neviem, kto si povedali, že to je tá istá. Aha. Tak už som mala trošku lepšie našľapnuté. A potom sme sa stretli aj s Nikoletkou priamo na skúšobni. To bolo všetko vo veľmi krátkom čase. A tam už sme si niečo zahrali. Sice verdikt nepadol, takže vždy sme tak nejako viseli vo vzduchu, že chcú nás, nechcú nás. Čiže nakoniec po prvom koncerte sa podľa mňa nejako rozhodlo. Vlastne prvý koncert bol vlastne konkurs. No, nepovedali nám to takto, ale keďže povedali, že nemusíme hovoriť o tom prvom koncerte, ja, že nemôžem si to dať na sociálne... Vieš čo, radšej nie. No a nervózni boli celí. Juraj cítil veľkú nervozitu vraj za mňa, že ma priviedol do kapely, takže on mal zodpovednosť za mňa. Pali priviedol Nikoletku, takže on mal zase zodpovednosť za ňu. Obaja boli nervózni za niekoho iného. A Jano bol nervózny za všetkých. A Jano bol úplne v klidku. Takže... Ten už bol úplne na nervy. Áno. Že ako to dopadne. Čiže čakali sme na prvý koncert v Nitre, ako to dopadne. A ja dobre som to dopadlo. Dobre to dopadlo. Ja som sa pripravovala na svoju prvú skladbu, že tretia v poradí bola. A to bola skladba Nehovor mi, ktorú mali s Carmen Pál Baláš. A som si teda povedala, že tak však dám to. Nie, to bola prvá solová. No lenže Juraj bol taký nervózny, že napriek, teda malo tam ísť tempo, nehovor mi,
nehovor mi. A on, nehovor. A teraz ja som musela akože rýchlo spievať. Oni chceli, aby ten tvoj spev netrval tak dlho. No. Však to som si aj povedala potom, že teda mala som to rýchlo za sebou, ale druhú slohu som si musela vymyslieť, pretože tak rýchlo mi to nešlo do hlavy, ako on dal tempo, takže... No, ale tak neuľahčilo mi to, ale za to prešli sme obidve konkurzom, takže sme tu. Tak ale ty aj skladáš, myslím, nie? Že také si im aj poslala nejakú pesničku svoju. No, aj to sa im vraj teda páčilo, že nie som len interpret, ale že aj si vytvorím nejakú vlastnú skladbu, takže ako do toho momentu, kým mi Juraj nezavolal, tak som si skladala tak občas. Keď ma naštval nejaký chlap, dajme tomu, tak som to potrebovala dostať od seba von. Koľko máš takých pesničiek? Jedna sa volá Týraný muž. Aha. Chudák, no tak to. A na tú som asi najviac hrdá zatiaľ. A uvidíme teda, ako dopadne táto, ktorú som zložila pre Modus, lebo tiež jedného dňa som si tak... Tiež ma niekto inšpiroval, tak to nazvem. A za 10 minút táto skladba vznikla. Poslala som to Jurajovi, že však to nie je len pre Modus, že to nie je pre Modus, ale že len tak som si to zložila. Jemu sa to veľmi zapáčilo a potom, že toto musí byť nový single Modus. To budete hrať dnes To budeme dnes hrať. Tú autorskú pesničku. Áno. Volá sa Dohoda je jasná. Dohoda je jasná. Čo teda nikdy nie je jasné, čo sa týka muž a žena. Áno. No prosím ťa, Nikoleta, a ty? No ja si ťa tak pamätám matne, lebo Nikoleta vyhrala tú súťaž Československo má talent. Áno. Ako bubeníčka, ako 11-ročná. No. Koľko si mala? No, 11. 11? 12 už ťahol. 11-ročná, pamätáte si ju možno, nie? No. To už dávno. To už je dávno. Ani sa to nezbralo. To si vyhrala vlastne tú súťaž, no? A odtedy bicie. No hej. No? Odtedy som hrávala, aj sama, ale aj ako z nejaké spolupráce. A teraz som sa konečne dostala do takéto legendárnej kapelky, takže som veľmi rada. No. A tam ma tiež, ako už si spomínala, priviedol Pali. Takže, a to je také zaujímavé, lebo som sa pýtala, že či predtým vôbec vedeli, že akože hrám na bicie, že Československo má talent. A že ani nie, že oni vlastne to len založili na to, že som bola na koncerte, koncertačná Zazušky. A obidve sme tam hrali, teda Pali hral ako doprovod pre žiakov. A ja som tam hrala na bicykle, hej, nie, že si pozerala, že spolu sme boli na koncerte. Nie. Tak som tam hrala a potom, keď sme dohrali, tak došiel. Potom sa to dozvedeli. Áno, že či nechcem hrať nejaké kapele, tak je, že jasné. A že teda, či ma záujem. A potom teda povedal, že mi napíše na Instagram. A potom už aj mamina sa zapojila do toho a že prišiel za mnou nejaký pán, že či nechcem hrať v kapele. Tak potom pozerala, že Modus. A ty si netušila Modus, čo to vôbec? Akože hovorilo mi to niečo, ale nevedela som si priradiť. Veľmi, áno, ale nevedela som si priradiť a potom rodičia, že... Áno. Nevedela som si to priradiť. No a potom pustili Sklička a dievčatá. To ti už hovorilo niečo, Sklička. Áno, a hneď som bola, že wow. Takže hneď som súhlasila, že by to pre mňa bola veľká česť. No tak samozrejme, tak ale... Tak potom si to doštudovala, si to spätne. Áno. No ale tie bicie ako vznikli, lebo tak to je nie celkom obvyklý nástroj pre baby, nie? No, Čo? Mamina doniesla, lebo tam sú dve veci potrebné spomenúť, že ocino kedy si hral na bicie. Ocino hral kedy si na bicie. A potom druhá vec, že on predal bicie, aby si mohol založiť rodinu. Fakt? Takže vlastne takto... To skončilo s tými bicimi u ňoho, ale potom mali 20. výročie rodičia a mamina chcela pre ňoho vymysleť špeciálny darček. A oni sa stretli v Piešťanoch na otvorení kúpeľnej sezóny a teraz kúkala, že kto tam hrá, až Desmod. Tak napísala len tak spontánne manažérovi, že či si nemôže zahrať a poviete si, že kto by povedal bubeníkovi, čo nehrá 18 rokov, že čo poď si zahrať. No. Oni súhlasili. Čo vôbec nečakal, on nevedel, že niečo také plánuje mamina ani ja. Aha. A ja som ani nevedela, že hrá na bicie vôbec, takže to bolo dvojnásobné. Ty si nevedela, že on hrával niekedy na bicie? Fakt? Nie, fakt nie. Akože tak som bola potom prekvapená. A keď som ho videla hrať na tom vlastne koncerte, tak som si povedala, že chcem pokračovať. A pokračujem v stopách a som veľmi rada, že to takto skončilo. No, taký pekný príbeh, nie?
No ale študuješ, predpokladám, nie? Aj bicie, aj nejakú školu inú, či? Animáciu som si dala ako odbor, takže to by sa dalo aj spojiť, robiť nejaké animované klipy, takže to nie je až tak ďaleko. Áno, ale na bicie tiež. No jasné, to nebudem končiť nikdy. Hej, to určite, no. No a čo sa týka štýlu, ja často matne pamätám, čo som pozeral, tak to si bolo taká akože riadna bubenička. Hej, podľa toho ma viac asi ľudia poznajú, či z YouTube alebo aj z koncertov, že viac rokové veci. Viacej rokové veci, no. Hej, ale metalové až nie, aj možno, hard rock a také. Metallica, a tuto ti dovolia niečo také, či? Ja som práve, že ja sa nechcem zastaviť pri žiadnom štýle hudby, lebo je tu strašne veľa štýlov, ktoré sa dajú skúmať, takže ja som vždycky za všetko. A keď som teda videla, že Modus, tak som bola veľmi rada a zároveň som si povedala, že ja som 17-ročná kofe, že čo tam budem robiť, ale potom som si tak povedala, že treba skúšať všetko, takže som veľmi rada, že môžem zase skúsiť v takéto kapele. A spokojná si teda s kolektívom? Jasné, super všetci. Vedúci ako v poriadku všetci? Sú všetci super. Stará sa o vás. Nechcel jednu ženu, má rovno dve. No rovno dve, no. Nechcel jednu v kapele a má dve. No tak ako prísny, alebo čo je? Tuto Janko Baláš prísny je, či? On je taký pozorovateľ. Pozorovateľ? Že aj by si mu chcel preniknúť, že čo asi sa deje v jeho hlave. Aha. Nedá sa to. Nedá sa. Je taký tajomný. Ale to je dobré, to je dobré. To je dobré. Človek si môže tak ale tak aj sa rozčúli, alebo také niečo, keď čo nie? Kľudlas? No, tak Jurajovi občas niečo. Vy na dámu, hej? Ale nie. Myslím si, že je celkom kľudný typ, však ako by to ináč potom mohlo vydržať. No. On to tak ukľudňuje celé. No, čiže, ale teraz už poďme, čo kapela, ako koncerty samozrejme budú, pesničky nové, nejaký album sa chystá, páni? Áno, prikyvujte, dobre, nepočujeme vás výborne. Áno, čo by sme ešte... No počkaj, album nie je ešte nový, takže nemáme čo dať divákom našim. Tak ja ešte mám ten starý tu. Dobre, tak to môžem darovať. Tak keď nám teraz napíšete na Facebook alebo na Instagram, tak po skončení vyžrebujeme niekoho, kto získa album, teda Modus. No a koncerty, všetko. No ale musíme aj povedať takú, veď bola taká smutná udalosť, že Kyslík teda odišiel z tohto sveta, bubeník. No a vy ste mi hovorili, že niečo by sa mohol chystať na počesť jeho, nie? Ľubo Stánkovský na zhodou okolností bude mať zajtra narodeniny, by mal teda, keby bol. No a na 8. marca budúceho roku, to bude rok výročie od dňa, keď Ľubko nás opustil, tak pripravujeme taký spomienkový koncert. Bude sa to volať, že Sklíčka dotykov. No, tak vy nám na záver samozrejme ešte príde jeden host, na záver nám samozrejme zahráte tú tvoju, teda pesničku, ale teraz to sa mi tak hodí, že sú dve veci, že by sme tie Sklíčka si mohli zahrať, ale ja som zistil, že nemáte basgitaristu. Je to tak. Že máte bubeničku, spevačku, nemáte basgitaristu, že či by som konkurs mohol do Modusu. Teraz. Hej? Však konečne. Môžem? Tak idem teda, však poďme. Počkaj, ty si na konkurze, Peťo, ty by si mal byť. Ja som na konkurze. Akože vpredu by si mal byť. Ja dopredu. Ako nechcem ťa, že... A musíš sa pekne pokloniť. Počkaj, tak... To je celková skúška, vieš. Prídem na pódium, pokloním sa. Však také to učili v škole, nie? Áno. V čom to hráme? Ja v saku, ty v košeli, ale... Ja v košeli a ty v demole. Ja v demole. A ja v domnení. A ty v domnení. Tak, počkaj, tak skúsme. Vypadol na výlet, no zajtra nepríde, s bratom som sa
dotykom svítia vo kvetli si taká fajn. Celý svet nám nikam unikom, tak vždy končite šepkaj. Svíčka. Dámy a páni, na bas-gitare práve prijatý Peter Marcin. Perfektné. Môžeš alternovať. Ďakujem pekne. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem. Ďakujem, som dojatý. Pošleme ti kalendár. Ďakujem. Ako sa... Ozveme sa. Áno.